Ako na vás dnes vplývalo to, čo ste videli? Ako by ste dokázali zhodnotiť sieň slávy trenčianskeho futbalu? Možno, že aj v tom príhovore, ktorý som mal v priebehu, asi bolo aj na mne vidieť, že som dojatý, lebo skutočne si nesmierne vážim tento okamih, ktorý tu bol, že som tu mohol byť svedkom tohto krásneho aktu športového. A takáto spomienka na nás, tých dospelejších, ktorí možno už pre tú mladú generáciu nie vždy aj niečo hovoria, ale predsa len boli tí, ktorí tu robili históriu, tak je to nádherný deň, nádherné je to sa stretnúť po rokoch s bývalými spoluhráčmi, teda v reprezentáciách mládežnických, dospelých a nakoniec protihráčov, ktorých sme vždy veľmi v čestnom boji hrali. Či sme raz vyhrali alebo prehrali, to už dneska história neskúma. Ale hlavná vec, že ostali tu tie krásne spomienky a tie krásne priateľstva, jak sme sa tu zvítali, keď som prišiel. Niektorých som nevidel 30-35 rokov, ale všetci sme sa jeden na druhého milo pozreli a povedali, aha, pamätáš, pamätám. A preto je to krásna chvíľa. Ja si myslím, že vrátim sa k tomu, ešte tento počin funkcionárov zachovať takúto krásnu tradíciu vymenovania tých hráčov, ktorí urobili pre konkrétne teraz trenčiansky futbal. Je to nasledovania hodné, lebo skutočne je to, hádam, unikát slovenský, že na klubovej úrovni sa takáto akcia môže uskutočniť.